No takže my teraz sme akože, toto tu je Lenka, tak ona je moja mamička. A vidíte, aké som ja malé babetko. Lenka teraz nezvíha, ale už kúpila tento tu veľký luxusný dom, jak vidíte. Ideme do nového videa, je to moja sestra, no to je taký markík. Počkajte, ona asi teraz nebude môcť zdvihnúť. Ale ja teraz idem do toho domu. Moja sestra, ono je teraz taký malý kidík a Lenka je jej mamička. Ideme hrať, čo to ideme hrať? Toto sa volá Live. Live na Robloxe. A Lenka, nech ma zoberie na ruky. On teraz nereaguje, prepačte mi to. Asi kúsa bugla. Ja idem zavolať. Alebo ju to... Ideme zavolať. Dúfame, že nám zvihne. Aspoň nech nám tu zdvihne, budeme dúfať. Čujeme, že som babetko a mám u seba telefon. Je malý kidík. Má späť telefon. A to teraz dnešná... Lenka trošku nereaguje, prepáčte mi to. To je v dnešnej dobe teraz normálne, keď kidík má telefon v ruke. Čo? Máš tu papu. No, ľudia, Lenka sa tam teraz momentálne nezvihne, bo asi má vybitý telefón. Toto hraje na to, budete. Máš niečo jesť, alebo neviem. No tak teraz, jak to volať do skupiny, takže... Ahoj. Čau, Lenka. Čau, Lili. Čau, Lili. Lili, ideš raz za mnou, ja teraz hrajem s Lenkou. Hej, bacha, natáčame video. Hej, natáčame priame video, takže je to proste normálne video. Výnimočné. Takže Lili, môžeš byť v videu, no momentálne. Video ešte. A iba Lenka mi teraz... Nemám tepláky, nedávaj ma tam, ja nemám tepláky. Neboj. Neboj sa, iba na Robloxe je to. Natáčim vozovku. Dobre, tak to dobre. Iba počuť tvoj hlas, jasne. Ja že tak tu. Dobrý deň. Lenka, poď už baviť. Ja s tebou tu bavím a ty celý čas tu iba stojíš a nič nerobíš. Ani sa nebuguješ a ja na teba tu čakám celý čas. Ticho, bola to úplne dobré a nehodí sa mi tam toto. Ako to to vydať, keď mi to nejde? Neviem. Lilka, ideš? Dobre, Lili, teraz poď s nami. Lenka, počkaj, Lenka. Len novo. Ale Luisi, ale troška hudby tam si mohla dať, ale ako dobre. Lenka, poď už dovnútra, čo tu budem buglovať. Ja ti budem strefať po hlave. Všetko tu budem s tebou robiť, Lenka. Budem mať na mamke pokusy. Čau, Luisa. Hej, mami, počkaj. Dobre, idem. Mami, kde budem mať izbu? Mami! Nie! Zamkni to dvere. Dobre, mami, kde budeme mať? Však už. Vypadni. Čom? Mami, to by nebudeš urobiť. Áno, po sestričku, ja ťa tu nechám, papa. Aj po sestričku. A idem s tebou. Dobre, tak rýchlo sadaj do auta. Bežím! Idem do sačky. Siačka. No tak počkaj. Na auto nemôžem. Dobre, ja som tu. Siačka. Zlaté. Počkaj! Ty sa vyhodila z auta! Počkaj! Ja bežím! Lenka už tam ide. V tom videu budú sa samé špinty. Bežím. Počkaj, Lenka. Poď neodchádzaj bezo mňa. V tom videu budú samé špinty. Počkaj, hop. Dobre, som tu, Lenka, už. Som tu. To video sa mala, jak malé dieťa špinty s autom. Nehodí sa mi toto. Snažím sa to pripraviť. Však Lenka, už som v aute, už choď. Lenka, som v aute, už choď.
No chodź. Mami, policja je tu. Uciekaj, rýchlo pri policiju, mami. Ale že sa príliš ty. To musím vyznať. Dominika. To lepšie. Cez múrik na dvere. Kde je Milka? Lili, kde si? Ja som nemám rúžové, toto je. Počkaj. No. Počkaj, lebo mne tam dačo išlo. Sme tu reálne 5. Lenka, ja, Luisa, Lili a Tami. Ja som druhá trošku. Môžete si držať na moju takú videa, že to prečo ide. Kať. Lili, si už tu? Čo? Idem, lebo... Ešte tu chýba Adam Pavúčok. Aha. Nepýtajte ma toto, že prečo sme si s Lukášom vymenili toto notebook a toto a tablet. Vôbec sa to nepýtaj. Ty si vymenili tablety? Lebo ja som od mamky dostala klávesnicu, nie? Minúta, Marku. Ale na tablet mi to neišlo. Povedala Lukášovi, že navždy nech si so mnou vymení notebook a on na tablet. No dobré, ale ste vo videu. Lilka, ty si už tu? To si ty, Lilka? Toto tu rúžové auto je ja s Lenkou, takže poď sem. Sadni si rýchlo do toho auta, to som ja s Lenkou. Lilka, Ja budem mať Luka. Čo? Lenka, môžeš ísť. Bukuje to hrozne. Ja budem veľká. Dobre, tak vyraz, ja som babetko. Ja som tvoja sestrička malá. Veľká som tu pidítkom tým malinkom. Jak sa je teraz, dítko? Ty prestaň, ja si dám pôjšu takú. Páš, to sú strašne. No hej. To strašne, považ sa. Čo, Lili, sadni si rýchlo. Lili, rýchlo si sadni. Dobre, kým mamka je na vecku, tak my ideme trošku tu. Dobre, sestry. Dám ti tam prácu z tak videa. Ja budem teenager, ja budem mať 13. Tak Ja ti gratulujem. Lili, na zatiaľ pôjdeme aspoň na trampolínu, dobre? Poď. Mám tento Poď na trampolínu teraz, Lilka, dobre? Idem. Počkaj, som to bugla, musím ma zobrať na kuky. Počkaj. No poď. Lilka. Ok, dobre. Jupi, ideme spolu. Malý kedy. Počkaj, chcem vyskočiť. Skáčem sama. Mami. Lilka, ja sa ukážem. Lilka, ty si to pomôžeš dvakrát tým, jak sa to volá, vieš, kde dvakrát si to kúpiš, doktorky, alebo neviem, v lekárni, keď si kúpiš dva také, to dostaneš jedno zadarmo. Takže budeš mať 3. Počkaj, Lenka. Dobre, ja už tam v aute, môžeš ísť, Lenka. Choď rovno. No, halo, už idete? Však sme v aute, Lenka, už choď. Áno. Už choď, turbo. Tu je tu. Turbo. Ja som v aute, neboj sa. Ja som v aute, turbo, choď. Čo sa voláš? Kaka? Jak sa volá? Kakashi. To je štievka. Účet. To je štievka. Aha, dobre. Ona má všade účet, takže nevadí. Však dávaj, Lenka, to je pomalé. To je z jedného Chod anime. speedom. Na speedovaný človek. Hej, a potom zastavil policajt. Prehapné video. Lena. Toto bude hrozne prehapné video. Hej, to bude dlhé videjko, takže sa pripravte na to, že to bude dlhé video. To bude 10 minút. No, Toto 5 minút, 11 minút. Za chvíľku to bude. I'm sorry. Lenka, chod to dať do garáže, tam je garáž, na druhej strane je garáž, takže choď tam. Máme, že tam je garáž, rovno tam je garáž. No tak. Počkej, no tak je. Zamykaš. Otvoríme. Lock. Počkej, to Zatrbíme. Počkať. Ja budem mať 13, dobre? Mali, počkaj. Dobre, budem väčšia už. Lenka, akože som už skoro vyrastla. Lenka, poď, tu bude moja, tam, no, kde je moja izba. Poď.
Počkajcie, mami. Mamka, počkaj, bo ja chcem trošku vyrásť. Mami, ja som trošku už vyrástla. Ale ty máš tu. Čakaj, ty máš tu. Mami, ale počkaj, musím ísť dovnútra. Mami, si ma vonku zamkla. A sestrička má tu. Mami, kde si? Mami. To je ani najlepšia mama na svete. Mami, ty si fakt dobrá. Si fakt dobrá, si ma... Dobre. Po sebe dvere, prosím. Ja som Harry Potter, ja tu budem spať. Tak Harry Potter pod schodami. Teraz poďte chvíľku. Za chvíľku ide Harry Potter, došli by robíte, dievčatá. Máte balkón? Mami, kde mám ja izbu? Ja som v mojej izbe. Ja mám moju detskú izbu. To si znovu. Ale tu je pre dvoch. To je pre dvoch, to môže byť aj chlapec. Ty máš tam. Je, tak mi toľku. Pekno. Mami, katastrofa sa stala. Polícia rýchlo išla tam. Polícia rýchlo išla. Tam ja. Počkaj, čo, musím ísť vyššie do telke. Mami. Je to bugu. Sa to zase bugu, to nie je normálne už. Bo z toho musíte na 5. Hej. No ty ide? Počkajte, ja si zberiem nejakú hračku. Ty si jedný, to nebudeš. Ja hodím hračky po detskej. To je lag. Join. Bug. Brookhaven. Taký bug. Ale to mňa nebude Lily oka. Tak pridáme dielku. Toľko tu. Ale ja neviem, že oni kde sú tie momentálne. Však Lenka to má dom, takže ona je tu čas. Kde si sa? Keď odíšla za ten čas a že to sa tu nechá. No, Števka, ten dom je potom zmizný, takže potom ja tu budem na otvorenom Ale poli. nie tak, ale že my z domu. Možno, že ma tu nechala ešte opäť. Čo? Števka, tu rozhodím všade darčeky a potom ja príde Lenka, tam ma zabije. Áno. Tak tu rozhodím všade darčeky. Že happy birthday to you. Alebo nie, Vianoce boli na že... Teď bereme na skladám darčeky. Že nájď stromček. Počkaj. Že to je pre mamku, že kúp mi stromček, ne? Áno, tak. Presne tak. K ničomu jemu to neslúži, bo k tomu tu. Tak. Navrh. Hej, ja som nám dať navrh. Sleduje navrh? Nedá sa. To som si Mám myslela. skladám darčeky všade, toto je. Takto. Hej, tu mama tam schovala darčeky, takže ty to tak nachádzaš, že sa tu skrýva. Pri hračkách mi sam schová, ne? Áno, nech to nenájdeš. No tak ľudia, teraz ideme tu Lenky rozhádzať všetky. Ideme teraz všetky darčeky tieto rozhádzať, nech potom nás zabije mamka. A to, že všade budú darčeky. A to, že všetky potvrdané a to všetko po zemi. Can't please. Teraz to dohodne. Nemôžem položiť už darčeka. Že ma si chvíľa. To stačí. A zavolaj Lenku. Tak. No spať, počkajte ľudia. Ok, a nevolajú cez tu A. Neviem asi, hej. Áno, volajú. Nie, hej. Neviem. Lenka. Do hovoru, takže... Ja tam... Nemôžem volať nikdy. Musím to nezavolať, ale musím to tu... Jak? Ja vlastne ja volám. Ja už volám do tejto skupiny. Takže zobudím Olivera, ne? Ja v tej skupine tiež. Dobre, budeš hľadať. Čakaj, čo? Vy ste kde? Mami, ale ja som tuto. Ja tu spinkám.
Ja chcem ísť do obchodu! Počkej, Lenka, ja som trošku vyrastla, som už kit. Už si kit. Ja už som kit. Dievčatá, ja už som kit. Asi myslím, že kit. Mami. Počkaj, kde si mamka? Počkaj, mami, počkaj! Ja to nechávaj. Nie, to keď jo... Decko nemôžeš nechať doma. Dieťa nemôžeš nechať doma, potom príde polícia. Áno, a ti zatknú. A uvaga sa tomu líbne. No, jasné, potom nebudem pri nich vôbec. Mami, kde si? Môžeš zatvoriť dvere. Môžeš zatvoriť dvere. Mami, trošku som asi otvorila dvere. A nikto si zamknúť. Mami, kde si? Mami. Sa ti stratí dieťa. Mami, ja som tu vonku. Počkaj. Sa ti stratí dieťa. Chod si ju nájsť. No. Ty si zlá matka. Zlá matka. Necháš decko tam proste. Doma. Necháš decko len tak. Pohodené. S telefónom v ruke. Počkajte, ale kde sú obchody? Mami, ja som tu takde v meste stratená. Á, tu ste! Čakajte na mňa! Lenka! Som už vyrastla na kida, počkaj! Nie, nikam nechoď! Mami! On ťa provokuje, no ne. Nie, ja už idem. Unlock. Open. Choď. Ja zamarkujem, neboj sa. Počkaj, daj to skúš. Oni ma zrušili. Ideme jak blázni. Tak, no, vy ste blázni od bravičky. Počkaj. Mamka si všimne, že som trošku vyrastla. Nie? Ona... Som trošku väčšia. Aj, je teplo. Počkať. Complete white? Odkedy tam... Joj, mamka ide. Počkaj, to je Lilka, jej. Nie. Môžeš prejsť. Môžem. Poď jo, zavoj venku. Ja už vlastne nie som toto bobetko. Ja už som kit. Takže vlastne nie sme. Unlock. Lak. Lak. Môže tá pesnička, že? Lak. Lak. Mamka zabudla, že tu je... Open. Open up. Môžem skočiť vonku. Áno, aj mi zacháňaš. Počkaj. Otvír sa. Keby si zacháňal do toho bazéna, ktorý bol okolo. Už. Som už netrafila. Ani si skočila si pošla do... Ja vlastne ja som išla. Pomoc! Mama! Nemôžem zavolať. Mama. Nechcem sa pôjsť kohoru. Som ako. Mám rúžovú farbu. Čo na žlvé mi povedz? Nech mamku naštvem. Lilka. Ahoj, Jelka. Ahoj, Lili. A to je XTD. A tam ja som babetko, neviem sa ešte, vieš. Čo? Ja som babetko. Zadávka! Komu to mamka potým? Ja som mamku. Mamka tu asi teraz nie je. Že chod domov aj zbier na bežej. Lak. Lilka! Si ma obamutila, počkajme, kde je. Ústavy. Chod domov aj zbier na bež. No tu zvonila. Nemôžem zavolať. Čo to po anglicky? Daj mi, ja ťa zabijem. Jak už nie som v skupine, alebo čo? Seaforce. No nemôžem proste zavolať, chápeš? Ukáž. To je tu hacker, ja, bo ty. Ja preto zavolať Lenke. Connie. Ideme zavolať Lenke.
Lenka. Lenka ti píše Lenonov. Ne, to je po... Eli, prečo nevoláš? Ja úplne nevolám. Toto video bude trošku Sa dlhšie. dovolať. Nemôžem pýtať, čo to, že deti musia spať. Proste mi sa Števka nedá volať, chápeš? Ja sa nepočula toto. Čo? To má proste blokov. Blok. Nebudeš mi takého gifa. To je ako smutného. Vycvira. Je to Lenka? Lenko. Hej, Lenka. Že už zo zeme boku a... Šéf úradu tvrdo skritizoval niektorých štátnych inštitúcií pri kontrolách. Ako príklad uviedol, že si dopredu najmú právnické kancelárie, ktoré sťažujú kontrolu a štát stoja nemalé peniaze. Nástroj štatutárom, reprezentantom štátnej inštitúcie spochybňovať kontrolu a ešte prostredníctvom súdu dosiahnuť to, aby sa o výsledkoch kontroly nehovorilo dnes a teraz, sa potom hovorilo o 5-10 Čo písa? Lenka. Najväčšiu kritiku si však vyslúžili miestne akčné skupiny. Sú to skupiny na rozvoj vidieka zložené z predstaviteľov samosprávy, podnikateľov či Že občianskych. nedá sa volať. Tieto inkasujú peniaze od štátu, no podľa kontrolórov veľmi neefektívne a najmä pomaly. štát zlyhal na úrovni ministerstva pôdohospodárstva míri v rámci PPAčky. V Aká rámci sú proste to. sme potvrdili rizika, ktoré sme konštatovali pred 3-5 Dobre. rokmi. Je tam veľký otáznik z hľadiska Ja tam už prebugoval telefon, takže to teraz nevieš, že to je také veľmi Môžem obťažované. volať konečne. Počkaj, to už bude to v pohode. Aj. Idem si dať slúchal. Čo je? No, mi to konečne ide. Lenka, doteraz mi niečo volať. Ja som stisla, ale čo tam písalo po anglicky, že sa nedá volať. A Lenka, tu si. Elta. What the? To je Ela, Ela. Nie. To hovorí Ela? Stefani. Ono, však nerob Elta. Ela, nerob jej zle. Ona tu volá so mnou aj s Lenkou, aj s Tamarkou. A my tu... A ja na to natočím video, takže... Teraz... Chcem môcť byť pominúť. Dobre, to je aká si vyfintená. Ja som na to zvyknuté, dievčatá. Dobre, pri strhančeku zmení. Čo? Dúfam, že pri strhančeku zmení to tak, ktorý sme zase pominúť. Jeden tvoje vlasy preč. Svedneme ich preč. Pozri, aká som pekná. Som šanda. Do čoho to ti neostane, neboj sa. To ti neostane. Je to. Teraz si trošku mením teraz skina, vieš. Skubnúť. Považíš sa mala skubnúť? Čo? No. Jaké oblečenia tu sú? S kým to? Lilka, ja teraz momentálne len si tu... Potom zruším asi nainštalujem všetko a zavolám vám cez Mami, počkaj, ja sa musím ešte prezliesť. Mami. No? Môžem s kamočkou von. S kým? Kamočkou. Kamoškou v kľune. Počkaj, koľko hodín? 3. Buď doma. Alebo 9. Jak chceš. Už nie. Papa. Lili,
Že sa poje potky. Ela. Era. No, Era. Era. open. Musím ho domknúť a teraz... Svoje žilky. Dobre. Leda, teraz tam dojdem do škôl, musíš počkať, bo ja sa ešte prezliekam. Čo to? Neviem, čo som skysla. To som nevzala dobre. Ešte takéto dlhé, už takéto dám. Aj toto je ono dobré. To nedám dole. To sa moje ruky čo staré daj preč. Ale to potom odstraním, budem mať potom takú tlustú ruku. Áno, mami? Vieš. No, Jack, kde si? V obchode s kamoškou som, no. Čo? No, ale to ti nedala peniaze, koľko máš pri sebe? 3 euro. Doberiem ti dať 100, lebo sme bohatí, tak čau. OK, čau, na účet mi Super, teraz budem takáto tlustá. Budem teraz dať... Svetená voda. Počkaj, Lenka, kde je ten obchod vlastne? Počkajte, už má za chvíľku ísť. No, nevadí, že som takáto tlustá. Ok. No. To sa Ja ide. nevidím obchod. A vlastne kde ste vy dve? Vy dve ste Ja kde? som s kamoškou. No to si ma nezobrala, už som veľká. Počkaj, teraz idem vyrásť. Takže Lenka spí. Podľa toho Lenka spí, takže... Myslím. Ďakujeme Lenke za komunikáciu. Áno? No, Ok. kde si? No. Nemusel ty sa našli mikroby. Ja tak idem za tebou. Ne. Čau. Mami, ja už som konečne vyrastla, už som veľká, takže už môžem ísť normálne vonku. Takže idem teraz s kamoškou von, takže čauko. Ja som odletela tak kde na Mars. Máš? Ja som tam našla živá vňavka. 100 eur, nech sa páči. Kde je kamoška? Kde je kamoška? Išla na vecko. Dobre, tak Chvíľku, ukončíme video a... Počkajte, budeme za chvíľku, ukončíme videjko. A že tu nie je nikto. Tu je každý. Budem musieť sem, bo tu je každý. Tu sú, počkajte. Dievčatá, už idem za vami. OK. Idem takto, teleport, yes. Počkaj. Ja som dňa v nemocnici, dievčatá. No Lenka, tu si tak bola, počkaj, tu si niekde bola Lenka, tu si Lenka.